No milé moje, ja by som vás chcela teda pozdraviť a zoznámiť vás s programom, ktorý platí od 1. novembra a volá sa Čas prvých pro 300. Ide o to, aby ste si znásobovali obrad svojej prvej línie, takže týka sa to hlavne členiek, ktoré majú pod sebou svojich ľudí. A nemusí to byť stará naša členka, ale samozrejme aj úplne nováčik. Takže keď dneska sme registrovali jednu členku novú, tak už sa jej to týka takisto. Takže máme tu peknú prezentáciu, všetci distribútori, čiže my sme vlastne distribútorky Tiande. A aký máme pekný titul. No a tu máme od 1. novembra do 31. marca. Budeme zbierať body našej prvej línie a znásobovať. Takže každý mesiac v období od novembra nakúpte za minimálne 100 bodov. Čiže budem rozprávať na seba. Hej. Ja musím mať stále 100 bodov každý mesiac, ak chcem získať odmenu. Po druhé, je to zvyšovanie, čiže zoberiete si obrad augustový obrad, tak ježiš, to české mesiace mi nejdú. Čiže august 2024 bude smerodajný a od tohoto obratu musí byť stále obrad od novembra, decembra, januára, februára a marca o 300 teda bodov viac. Takže keď som mala v auguste 300 bodov, tak v novembri musím mať 600 bodov minimálne. Vtedy a tak ďalej. Zase mám 300 bodov v auguste, lebo ten august je stále ten istý. To tu vidíte, áno, stále je to august. A teraz august som mala 300 bodov a tu budem mať 800 bodov, tak je to až o 500 bodov vyšší obrad a tak ďalej. Ale stačí 300 bodov podľa toho, akú chcete veľkú odmenu. Je naplánovaná cesta na budúci rok do Vietnamu, tak si zarobte na to na letenku alebo prípadne na predĺžený pobyt Vietnam. No, čiže prvá línia, to je ja a ľudia, ktorých som ja registrovala. Takže, ja neviem, Anka bude teraz registrovať nových ľudí, alebo keď ešte nemala žiadnych ľudí, teraz začne registrovať, tak sa jej to krásne týka. Tá prvá línia je ľudia, ktorých som registrovala ja. Tak si spomente, koho máte v skupine. Dúfam, že vie každá. Takže, keď je to o 300 bodov viac, tak dostanete 20 eur v tom mesiaci, v ktorom to budete mať. Máte august a máte november, alebo december, alebo január, alebo február, alebo marec. Musí to byť vždy o tých 300 bodov viacej. Keď chcete väčšiu sumu peňazí, tak musíte mať o 600 bodov viacej, čiže mala som v auguste 300 bodov, treba aj sama za seba a teraz budem mať koľko? 900 bodov. 900 bodov dosiahnete, tak nie, že budete nakupovať sama pre seba, ale že budete registrovať a vaši členovia pod vami budú objednávať tiež. A tak dosiahnete takúto úroveň a 50 eur. Keď dodržíte všetky mesiace, tak získate krásnu sumu a letenku do Vietnamu máte zadarmo. No a potom sú aj také ctižiadostivé dámy, biznismenky, ktoré si chcú zarobiť v Tiande a vtedy budú registrovať každý mesiac a dokopy budú mať až o 1000 bodov, čiže keď mali v auguste 300 a teraz budú mať 1300, tak budú mať odmenu až 100 bodov. Čiže tam je november 100 bodov, november, december, január, február a marec 500 eur môžete získať. Zadarmo. Len za nie zadarmo, za prácu. Takže čím väčší nárast obratu prvej línie, nekomplet všetkých prvá línia, ale väčšinou máte len jednu líniu, tak si to skontrolujte, tak tým bude vyššia odmena. Áno.
Ako to získate? Hlavne registráciami. Takže dajte si, ja neviem, úlohu, že každý mesiac 5 zaregistrujete, alebo aspoň 3. A potom sa snažte, aby objednávali, aby treba nováčik mal za 50 bodov objednávku minimálne, aby mal zase dekojny, 1000 dekojnov, alebo aby mali 100 bodov, pretože tam už ide aj provízia, aj dekojny. 150 bodov je už fantastické dekojny a provízia deto. Takže, a môže to byť aj viacej, samozrejme. Ja sa pohybujem teraz v takých nižších dávkach, takže nezabúdajte aj na dekojny, lebo aj tam sú darčeky, ale peniaze sú, toto je súťaž na peňažné odmeny. Chcem vám povedať, ak ste pochopili, porozumiete, môžete pozerať video viackrát. Ja vám rada pomôžem, pozrieme sa na body, ale prosím, zavolajte, ozvite sa vy mne, lebo predsa nebudem volať všetkým členom svojej skupiny, aby o tom vedeli. Dávam to do Messengera, do mailu, tieto informácie. Takže kto sa ozve, pomoc dostane, veľmi rada pomôžem, poradím. No, kto sa neozve, znamená, že nemá záujem. Takže majte sa krásne.